Dobré. Takže ste sa v našom playliste na YouTube s názvom Medzinárodný obchod jednoducho dostali až sem. To by malo znamenať, že sme vás presvedčili, že aspoň stojí za to zistiť, čo by ste museli urobiť pre rozvoj svojho medzinárodného obchodného potenciálu. Ale opakujem, čo sme s Ianom povedali v predchádzajúcich videách, neexistuje žiadny čarovný prútik a dosiahnutie týchto výhod si vyžiada čas a úsilie. Prvé kroky, ktoré sme tu stanovili, však možno rýchlo a jednoducho vykonať a nebudú vás stáť nič. Aj keď sa rozhodnete, že skúmanie medzinárodných trhov nie je pre vás, tieto odporúčania vám pomôžu aj na domácom trhu. Správne. Pozrime sa teda na týchto prvých 6 krokov, ktoré vám pomôžu pripraviť sa na medzinárodné trhy. Odporúčame vám začať kontrolným zoznamom pripravenosti na export. Tento zoznam obsahuje, čo budete musieť urobiť na prípravu exportného plánu a jeho následnú realizáciu. Z tohto budete vedieť zistiť, kde sa v tomto procese nachádzate. Pripravili sme pre vás kontrolný zoznam, ktorý si môžete stiahnuť z webovej stránky Expo UK, ktorú som uviedol v popise nižšie. Nemusíte mať odpovede na všetky otázky. Proces vytvárania vášho exportného plánu však začína práve tu a poskytne vám lepšiu predstavu o tom, čo bude potrebné. Zároveň by ste si mali skontrolovať verejný profil vašej spoločnosti. Takto pôsobíte na tretie strany. Uistite sa, že zanecháva čo najlepší dojem. Toto platí rovnako pre domáci predaj, ako aj pre medzinárodný predaj. Preto, aj keď sa rozhodnete nevyužívať príležitosti v zahraničí, toto vám prinesie úžitok aj na domácom trhu. Začnite svojím profilom v oficiálnom obchodnom registri spoločnosti. Je aktuálny, úplný a presný? Ak nie, vykonajte potrebné opravy. Je vaša webová stránka aktuálna? Vykonali ste SEO audit? Uistite sa, že vykonáte všetky aktualizácie a vylepšenia, ktoré boli identifikované. Odkazy na relevantné nástroje pre SEO kontrolu nájdete v exportérskom almanachu. Odkaz na nie tiež uvedený v popise nižšie. Je pravdepodobné, že potenciálni zahraniční partneri si vyžiadajú kontrolu bonity vašej spoločnosti. Mali by ste si overiť, čo pravdepodobne uvidia. Ak nie ste spokojní s tým, čo vidíte, môžete sa poradiť s úverovou agentúrou, ako zlepšiť svoj kreditný profil. Existuje množstvo obchodných katalógov, kde môžete bezplatne zverejniť profil svojej spoločnosti. Hlavným, ktorý by ste mali zvážiť, je registrácia v Kompas. Opäť nižšie uvádzame odkaz na webovú stránku Kompas. Ďalšie obchodné katalógy nájdete v exportérskom almanachu. Vaše firemné e-mailové adresy by mali odrážať vašu firemnú doménu. Ak niekto vo vašej spoločnosti stále používa e-mailovú adresu typu Google Mail alebo podobnú, pôsobí to dojmom, že ste malá firma a nie ste schopní byť medzinárodným partnerom. Ak je to tak, mali by ste vykonať potrebnú zmenu. Keď si overíte, že máte vo vlastnej firme všetko v poriadku a prejdete si kontrolný zoznam pripravenosti na export, mali by ste byť schopní rozhodnúť sa, že či budete pokračovať alebo nie. Ak sa rozhodnete nepokračovať, nerobí to z vás zlého človeka. Jednoducho to znamená, že ste si prezreli možnosti a rozhodli ste sa, že nie sú pre vás. Dúfame však, že sa rozhodnete rozvíjať svoj medzinárodný potenciál a že videá, ktoré tu poskytujeme, vám na vašej ceste pomôžu. Ďakujem za sledovanie. Ak nás chcete kontaktovať priamo, neváhajte tak urobiť. Naša webová stránka a e-mailová adresa sú na tejto snímke. Ak vám toto video pomohlo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde nájdete ďalšie informácie, ako zvýšiť svoj potenciál v medzinárodnom obchode. Stačí kliknúť na odkaz na odber na obrazovke. Nič to nestojí. Ak si myslíte, že by o to mal záujem niekto, koho poznáte, zdieľajte s ním tento odkaz. A ak ste pripravení na ďalší krok, pozrite si nasledujúce video v zozname videí. Odkaz naň nájdete priamo tu.